Normálne som si musel sadnúť. Tak České Budějovice zrenovovali toto mestské kultúrne stredisko za 40 miliónov eur. Je pravdou, že české mestá majú raz toľko peňazí na svojho obyvateľa ako slovenské. Ale takéto počiny proste je kvalitná rekonštrukcia, kameň pri vode. Stretli sme tu strážnika. Ešte to nie je ani v plnej prevádzke. Takéto veci ma proste dostávajú. Čo mňa udivuje, tak že ešte teda budova nie je otvorená a pozrite si tie kvetináče, sú super kvalitné a samozrejme sú samozavlažovacie. Takže tým rastlinám sa tu bude veľmi dobre dariť. Budova ešte nie je otvorená. Toto je prosím odvodňovací žľab. No neviem, ale tu nemajú plachty. A prečo v Bystrici máme plachty pod trvalkovými výsadbami? A tu išli architekti do kontrastu starého s novým.